Volám sa Petra Ježeková, vyštudovala som environmentalistiku na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave a po skončení štúdia som sa zamestnala v Živici, kde, keďže to bol taký začiatok organizácie, som prešla rôznymi projektami a jeden z nich bol práve projekt ekočistenia, ktorý sme robili spolu s rakúskou organizáciou Die Umweltberatung, ktorí sú v tomto odbore naozaj v Európe taká špička a vďaka ním sme sa naučili, ako máme ekologicky čistiť verejné budovy a inštitúcie. Upratovanie priateľské životnému prostrediu je upratovanie, kedy sa snažíme čo najmenej poškodzovať či už prírodu alebo aj ľudské zdravie. A je to upratovanie, ktoré vyžaduje trošku viacej času. Že ľudia často sú netrpezliví a myslia si, že ekologické čistiace prostriedky vyčistia tak isto ako bežné nejaké komerčné čistiace prostriedky. A vyčistia, ale je tam niekoľko faktorov, na ktoré treba prihliadať a jedným z nich je práve ten čas. Že tieto prostriedky musia pôsobiť dlhšie. Ďalším faktorom je trebárs použitie kvalitných mechanických pomôcok. Napríklad máme rôzne handry, mikrofázové alebo celulózové a podobne, vďaka ktorým dokážeme upratovať úplne bez chémie. Tretím takým faktorom je zase pôsobenie teploty. Pokiaľ chceme vyčistiť s takýmito prostriedkami ekologickými lepšie, tak musíme teraz použiť vyššiu teplotu ako pri tých komerčných prostriedkoch. A posledným faktorom je, že keď chceme zredukovať chémiu, teda chceme, aby naozaj ten prostriedok bol ekologickejší, tak si musíme niekedy ten prostriedok vystavať. Keď máme treba sprádlo, ktoré ja mám teraz šaty na sebe, len ich trošku spotím, tak ich môžem prať v tom základnom ekologickom prášku. Ale už pokiaľ by som po ceste odtiaľ to spadla a treba si urobila zelenú škvrnu od trávy, tak túto škvrnu už by som musela predtým, ako budem prať, predprať či už žlčavým mydlom. To sú vlastne takéto mydlá zo žlče, ktoré vám tú škvrnu dokážu organicky odstrániť. Alebo pokiaľ je to nejaké anorganické, tak by som mohla použiť perkarbonát sodný, ktorý je bielidlo a v tom tú škvrnu vlastne najprv vyčistím a potom môžem použiť ten ekologicky čistiaci prostriedok. Upratovanie priateľské životnému prostrediu znamená, že sa snažíme upratovať tak, aby sme čo najmenej poškodili životné prostredie a aj ľudské zdravie. Veľa ľudí očakáva, že keď bude upratovať ekologickými čistiacimi prostriedkami, že to pôjde tak isto ako s tými komerčnými, čo nie je úplne pravda. Samozrejme, ten výsledok bude rovnaký. Tieto eco-friendly čistiace prostriedky dokážu vyčistiť rovnako ako komerčné, ale je tam napríklad pridaný faktor času, že bude to trvať o niečo dlhšie, alebo aj niektoré ďalšie veci. Takže keď si povieme k tomu času, tak nemôžeme čakať, že s tým ekologickým čistiacím prostriedkom vyperieme takisto rýchlo alebo vyčistíme nejaký záchod ako s tým komerčným. Napríklad tablety do záchoda sa tam hodia deň predtým a pôsobia a urobia rovnakú službu ako kyselina, ktorú tam nalejeme, ale musíme teda čakať. Rovnako musíme pridať na teplote. Pri ekologickom upratovaní, pokiaľ chceme ten efekt mať lepší, tak treba použijeme teplejšiu vodu alebo horúcu vodu. A ďalším faktorom sú kvalitné mechanické pomôcky. Teraz používame mikrofázové handry alebo celulózové handry, ktoré tieto mikrofázové handry dokážu vyčistiť aj úplne bez čistiaceho prostriedku, napríklad aj mastné plochy. Sú trošku kontroverzné, pretože sú vyrobené z umelého vlákna, z mikrovlákna a pri ich praní sa, aj pri ich používaní sa uvoľňujú do životného prostredia mikroplasty. Ale tieto handry vydržia naozaj veľmi dlho. A zatiaľ sa nenašla úplne taká ekoalternatíva z nejakého ekomateriálu. Sú bambusové handry, ktoré sa dajú použiť, sú kompostovateľné. Takže možno, že vyskúšať toto, ale musíme vždy si dať na váhy, že OK, tak tá handra možno púšťa trochu tých mikroplastov, ale vydrží nám naozaj veľmi dlho, používať sa bez chémie. Takže v tomto prípade si môžeme povedať, že OK, môžeme ju používať. A posledným faktorom je teda použitie menej chémie. Chceme tú chémiu zredukovať. A tým pádom si ale musíme tie čistiace prostriedky na pranie napríklad vystavať. Že keď ja teraz prídem odtiaľto, tieto šaty mám na sebe iba spotené, tak môžem použiť základný práci prostriedok a vyperiem ich. Ale pokiaľ po ceste spadnem a treba budem špinavá od trávy, tak už musím tú škvrnu pred praním predprať alebo odstrániť. Napríklad žlčavým mydlom, alebo vegánska alternatíva je olivové mydlo s citrusovou silicou. Keď tú škvrnu takto predperiem, potom ju vyperiem v ekologickom prášku, tak tie šaty budú čisté. Upratovanie priateľské životnému prostrediu je také upratovanie, kedy sa snažíme čo najmenej poškodiť životné prostredie a ľudské zdravie. Veľa ľudí očakáva, že pokiaľ bude upratovať s takýmito ekologickými čistiacimi prostriedkami, že to pôjde rovnako ako s tými komerčnými. Ale nie je to úplne tak.
Samozrejme, ten výsledok na konci môže byť rovnaký, ale to ekočistenie má také svoje pravidlá, ktoré treba dodržiavať. Sú tam 4 faktory, ktoré sú trošku iné ako pri komerčných prostriedkoch. Prvým z nich je faktor času. Toto upratovanie môže o niečo dlhšie trvať, pretože tie prostriedky treba nechať pôsobiť. Napríklad pokiaľ chcem vyčistiť toaletu, ktorá tam má ten vodný kameň, tak pri komerčnom prostriedku tam jednoducho nalejím kyselinu a za pár minút to môžem vyčistiť. Kdežto pri ekologickom čistiacom prostriedku je vhodné ho tam hodiť napríklad večer a potom ráno vlastne takisto pekne vyčistím ten záchod, ale pôsobí tam ten faktor času. Takisto pri praní prádla môžeme použiť namáčanie a podobne. Potom druhým faktorom ekočistenia je teplota. Keď chceme vyčistiť ekologicky, aby tie prostriedky lepšie pôsobili, tak použijeme vyššiu teplotu, napríklad na škvrny. Perkarbonát sodný je účinný pri vyšších teplotách od 55 stupňov Celzia, čiže treba na to myslieť. Keď napríklad ja teraz pôjdem domov, tieto šaty mám spotené a chcem si ich vyprať, tak mi na to bude stačiť taký bežný čistiaci prostriedok prací, ale pokiaľ už by som po ceste domov spadla a zašpinila sa od trávy, tak túto škvrnu budem musieť vopred ošetriť, aby mi ju ten prostriedok vypral. Čiže použijem buď žlčové mydlo, alebo vegánsku verziu, to je olivové mydlo s citrusovou silicou. A pokiaľ je to anorganická škvrna, tak môžem použiť práve ten perkarbonát sodný. A keď tá škvrna je odstranená, tak to môžem potom ďalej vyprať v tom čistiacom prostriedku. Čiže v tomto je to trošku iné. Ďalším faktorom je použitie kvalitných mechanických pomôcok, napríklad použitie mikrofázových handier, alebo teraz taká alternatíva k ním sú bambusové handry. Obidve tieto handry sú utkané z veľmi tenkých mikrovlákien, čiže je možné s nimi čistiť bez použitia akýkoľvek čistiacich prostriedkov a dokážu odstrániť aj masnotu. Tie mikrofázové handry sú o niečo lepšie, ale zase na druhej strane sú z mikrovlákna, ktoré je umelé a pri ich praní, pri ich používaní sa uvoľňujú do životného prostredia mikroplasty. Tak tam si vždy treba zvážiť, že tá handra vydrží veľmi dlho, čiže pokiaľ bude mať naozaj veľmi veľa rokov a používať ju, tak je to možno menšie zlo ako používať chémiu. Ale stále treba pozerať na tie inovácie. Za chvíľku už tie bambusové handry možno budú rovnako dobré, alebo sa nájde niečo iné. A nezaostať za tou dobou a snažiť sa teda používať to, čo je vždy najšetrnejšie k životnému prostrediu. Ekoupratovanie býva v rôznych krajinách žiadané rôzne. Veľmi to záleží od toho, ako je informovaná spoločnosť. Napríklad my, keď sme mali projekt ekoupratovania a všade sme to propagovali, tak vtedy sme mali viacej ľudí, alebo viacej firiem, ktoré o to mali záujem. A dneska, keď už projekt nemáme, tak pokiaľ to firmám ponúkame, tak niektoré z nich na to reagujú a chcú od nás, aby sme urobili u nich buď školenie toho personálu, alebo ukázali im, ako sa ekoupratuje. Ale pokiaľ tieto informácie nedávame, tak ten dopyt tu nie je. Ja som sa pozerala na internete a našla som na Slovensku iba 3 ekoupratovacie firmy. Nakoľko sú vyťažené, tak to vlastne neviem povedať. Ale napríklad v Rakúsku, ktoré je v tomto naozaj priekopníkom, tak tam sú tieto služby žiadané. V ďalších krajinách je to rôzne. Ľudia dneska chcú žiť zdravšie, aj firmy a organizácie. Ja robím v tomto odbore 18 rokov a naozaj ten posun je vidno. Kedysi sme boli úplne takí, že sme hovorili úplne základné veci ľuďom. Ľudia nevedeli nič a dneska už keď prídeme robiť treba školenie alebo robíme aj nejaké workshopy, tak tá latka je nasadená oveľa vyššie, lebo ľudia už tie základné informácie majú a pokiaľ sú to napríklad aj nejaké ženy, ktoré sa naozaj zaujímajú treba či už zdravé jedlo alebo ekoupratovanie, tak niekedy vedia aj viac ako my. Legislatíva týkajúca sa pracích a čistiacich prostriedkov je už u nás skoordinovaná vlastne s legislatívou Európskej únie. Takým najvýznamnejším zákonom bol zákon z roku 2004, ktorý sa týka zákazu používania fosfátov v čistiacich a pracích prostriedkoch pre domácnosti, respektíve je tam stanovený nejaký minimálny limit 0,5 gramu. A nie je to kvôli tomu, že by fosfáty poškodzovali ľudské zdravie, ale kvôli tomu, že ich vypúšťanie do životného prostredia spôsobovalo tzv. Vodný kvet a eutrofizáciu vod, to znamená, že tie vody vlastne zahnívali a mali problém tam žiť živočíchy. Potom ďalšou takou významnou legislatívou, ktorú ľudia sledujú a ktorej presadenie bolo veľkým bojom organizácií vlastne s nejakými chemickými firmami, to je legislatíva REACH, ktorá sa týka posudzovania, povoľovania a pripúšťania chemikálií na trh Európskej únie. By vlastne mali byť zakázané všetky nebezpečné látky, respektíve na tom poznaní, aké dneska máme. Nemali by byť dovolené vlastne ani používanie samostatne, ani v rôznych zmesiach, ani v chemikáliách v nejakom zložení. Takéto zákony, ako je vlastne REACH, sú veľmi dôležité, lebo tieto prostriedky a látky aj testujú.
My sme v našom projekte ekočistenia v minulosti tiež testovali aj ekologické, aj bežné čistiace prostriedky, ktoré sme kúpili v bežnej drogérii náhodným výberom. A takým prekvapením bolo, že nám volali z laboratória vydesení, že jeden z bežných čistiacich prostriedkov, ktorý naliali do akvária rybám, spôsobil, že tie ryby v podstate okamžite uhynuli. A to bol prostriedok, ktorý sa bežne používal. Takže dúfam, že aj vďaka REACHu už takéto chemikálie u nás nemáme. Aj keď samozrejme vždycky sa nájdú nejaké prípady, ale práve preto treba sledovať ten vývoj, pozerať zloženie a snažiť sa kupovať ekologické čistiace prostriedky. Čistiarne odpadových vôd, pokiaľ sú to veľké komerčné čistiarne v mestách, tak väčšinou nemajú problém toto vyčistiť. Čo sa týka čistiacich prostriedkov alebo detergentov, tam býva skôr problém, pokiaľ je nejaké nelegálne vypustenie, že nejaká veľká reštaurácia alebo firma vypustí niečo do systému nárazovo, tak vtedy tá čistička môže mať problém. Oveľa väčší problém majú domáce čistiarne odpadových vôd alebo koreňové čističky. Tam už priamo, keď si takéto niečo kupujete, tak dostanete zoznam alebo teda odporúčania, čo môžete doma používať a ktoré čistiace prostriedky a ktoré chemikálie radšej nie, pretože vám to zabije buď baktérie v tej čističke, alebo vám to môže poškodiť rastliny. Toto je také dobré možno merítko, že ľudia by nemali vôbec ani doma používať možno niečo, čo je zakázané v koreňových a domácich čistiarnách, lebo je jasné, že takéto niečo poškodzuje životné prostredie. Ale čo je zaujímavé, tak čističky odpadových vôd majú skoro problém treba s liekmi, so zvyškami liekov, ktoré my vylučujeme ako ľudia, či už to je antikoncepcia, nejaké protizápalové lieky a podobne, alebo majú aj problém s mikroplastami, o ktorých sme sa bavili, ktoré nedokážu vyčistiť a tam sa práve hovorí o tom, že sa budú musieť modernizovať, ale potom už tá voda bude oveľa drahšia a možno nebude úplne pre všetkých. Čistiarne odpadových vôd sa rozdeľujú na veľké komerčné, ktoré sú treba v mestách a potom malé čistiarne odpadových vôd, koreňové alebo bakteriálne, ktoré majú ľudia vo svojich domovoch. Čo sa týka odstraňovania nejakých chemikálií a ingrediencií obsiahnutých v bežných čistiacich, upratovacích a kozmetických prípravkoch, tak čistiarne ich nedokážu všetky 100% rozložiť. Napríklad problém je s avivážou, takže vždy je dobré si vybrať naozaj ekologicky čistiaci prostriedok, ktorý je odporúčaný či už pre domáce čistiarne alebo koreňové čističky, lebo tam je jasné, že je priateľskejší životnému prostrediu a dokáže sa rozložiť. Čo sa týka látok, ktoré sú obsiahnuté v čistiacich prácich a nejakých kozmetických prípravkoch na ľudské zdravie, tam sa to veľmi ťažko posudzuje, pretože sa posudzujú iba jednotlivé látky a neposudzuje sa ich kumulatívny efekt. My treba s niečím doma vyperieme, niečo zjeme, niečím sa natrieme, niečo dýchame a všetky tieto látky, ktoré sa dostávajú do nášho tela, nie je možné spolu posúdiť. Nevieme, ktoré sa budú kde kumulovať. A preto si treba naozaj dať pozor, čo všetko používame a používať toho minimum, lebo čím menej toho na seba dáme alebo do toho prádla, ktoré používame, tak tým máme väčšiu šancu, že tento kumulatívny efekt bude menší. Čo sa týka nebezpečných látok, tak tie sú regulované, koľko môžu byť v ktorom výrobku. Je tam nejaká minimálna hranica, ale pokiaľ my tých výrobkov používame niekoľko, napríklad, žujeme žuvačky, niečím sa umieme, niečím vyperieme, a tá istá nebezpečná látka je v nejakom množstve v každej z nich, tak ten kumulatívny efekt už nikto neskúma, rovnako ako synergický efekt týchto látok s nejakými ďalšími chemikáliami, ktoré sú okolo nás a ktoré príjmame do svojho tela. Čo sa týka čistiacich prostriedkov pre domácnosti a potom pre školy, lekárne, nemocnice a podobne, tak tu je to samozrejme ošetrené legislatívne. Doma si môžeme v podstate robiť, čo chceme. To, čo si kúpime a to, čo si prinesieme, tým si môžeme čistiť. A to je pre nás veľmi dobré, lebo tu vieme ovplyvniť, aké chemikálie použijeme a čo tam naozaj budeme dýchať a chytať na tých povrchoch. Kdežto, čo sa týka priestorov, kam vchádzame, pokiaľ sú to reštaurácie, materské centrá, knižnice, nemocnice a podobne, tam už tá legislatíva presne hovorí, čím treba vyčistiť. A aj tu nás sa dajú nájsť ekologické čistiace prostriedky a postupy, ktoré tie normy spĺňajú, ale nie vždy je tam ako keby vôľa, ochota a informovanosť majiteľov a prevádzkovateľov týchto prevádzok také niečo urobiť. Náš partner z Rakúska, Die Umweltberatung, robil v minulosti veľký projekt s nemocnicami vo Viedni, ktorý sa volal, že domácnosť nie je operačná sála, kde sa snažili ukázať rozdiel medzi dezinfikovaním v domácnosti a dezinfikovaním v nemocniciach, kde aj v tých nemocniciach dokázali zredukovať dezinfekciu iba práve na operačné sály a všetky ostatné priestory čistili iba ekologickými čistiacimi prostriedkami.
Dôvod bol ten, že pokiaľ stále aj doma podľahneme reklame a čistíme dezinfekciou, tak baktérie a vírusy si na toto zvyknú a potom už sa nedajú tými bežnými čistiacimi alebo potom aj tými silnejšími dezinfekčnými prostriedkami zlikvidovať ani na operačnej sále a musíme používať stále silnejšie a silnejšie. Takže tým, že podliehame tomu, že čistí, dezinfikuje na 99% aj u nás doma, tak sa vlastne pripravujeme o šancu, že keď budeme potrebovať operáciu, tak budú schopní trebárs naozaj odstrániť všetky patogény. Upratovací personál je vždycky zaškolený, alebo mal by byť tým majiteľom firmy, alebo tým, kto vlastne prevádzkuje čistenie, o tom, ako majú používať čistiace prostriedky, aké majú mať pomôcky. Aj ten prevádzkovateľ alebo majiteľ upratovacej firmy je povinný aj poskytnúť ich. My keď sme robili školenia pre upratovačky, musím povedať, že naozaj mali všetky k dispozícii, či už sú to rukavice, rúšky a podobne, ale veľmi veľká väčšina ich nepoužíva. Je to kvôli tomu, že hovorí, že sa im s tým zle upratuje a že im to vadí a podobne, ale potom samozrejme majú trebárs ekzémy na rukách, majú problémy s dýchaním, najmä keď čistia komerčnými prostriedkami teraz v nejakých uzavretých úzkých priestoroch, ako sú toalety, kde nie je šanca to vyvetrať, tak tam sa môžu nadýchať aj nejakých škodlivých látok. Veľká výhoda ekologického čistenia je, že keď sme robili tento projekt v primaciálnom paláci, tak upratovací personál práve miesto chemikálií začal používať na čistenie okien a povrchov mikrofázové handry bez chémie. A upratovačky hovorili, že áno, že trvá im to dlhšie, ako to bolo predtým, ale že sú radi, lebo aj bez rukavíc môžu čistiť a nemali žiadne ekzémy a žiadne problémy. Počas covidu sa diali také veci, že naozaj sa dezinfikovali celé ulice, že tá dezinfekcia sa liala kade tade. Tu zase prichádza k tomu, že to likviduje aj ostatné baktérie, ostatné vírusy, ktoré sa stavajú potom rezistentné, keď to na ne takto pôsobí. A takisto likvidujeme si aj priaznivé baktérie, ktoré máme na povrchu svojho tela a ktoré nás chránia. Takže tu vždy treba zvážiť nejakú takú rozumnú mieru dezinfekcie a naozaj použiť treba z tých rúšok a iných pomôcok. A ľudia, ktorým záleží na ekologickom upratovaní, by si určite mali čítať zloženie výrobkov, ale mnohí z nich vlastne nevedia, čo to znamená. Čiže keď sa pozrieme na ten obal, tak tam máme treba pri prácom prostriedku uvedené, že 30 až 15% nejakých aniontových tenzidov, 10 až 15% neontových tenzidov a nič nám to nehovorí. Napríklad zrovna tieto tenzidy sú látky, ktoré sú určitým druhom mydla, ktoré zmierňujú povrchové napätie na látkach, aby sa mohla špina nimi obaliť a odstránila sa. Ale aj tu, pokiaľ si pozrieme podrobné zloženie, treba v bezpečnostnej karte údajov, tak aniontovými tenzidami sú niektoré, ktoré sú priateľské nášmu zdraviu a pokožke a sú aj niektoré, ktoré nie sú úplne priateľské. Preto je dôležité, pokiaľ nás to naozaj zaujíma, vyžiadať si buď od výrobcu, alebo nájsť si na stránke predajcu kartu bezpečnostných údajov, ktorú sú povinní uvádzať a v ktorej nájdeme podrobné zloženie výrobkov, ako s nimi zaobchádzať, aké sú tam nebezpečné látky, ako sa majú skladovať a podobne. Čiže toto je niečo, čo by mal každý z nás poznať. Teraz by sa mohli opýtať, že prečo tam nie je to podrobné zloženie na každom tom produkte. Dôvodov je niekoľko. Jedným z nich je, že niekedy sú tie obaly naozaj malé. Takže ak by to tam muselo byť uvedené, tak by sa to veľmi ťažko čítalo. A ďalšia vec je, že ľudia to aj tak nečítajú. Keď sa robil prieskum v rámci Európskej únie, že koľko ľudí si pozerá tieto podrobné zloženia alebo vyhľadáva, tak to bolo naozaj malé množstvo, že ľudia skôr veria tomu, čo si vygooglia, ako tomu, čo je napísané na obale. Takže to je ďalším dôvodom. A samozrejme potom sa výrobci vyhovárajú na to, že to je nejaké ich výrobné tajomstvo, že tam nechcú dávať úplne presne tie ingrediencie, aj keď nie je tam priamo receptúra. Čiže teoreticky by to tam byť mohlo, ale to by musel byť podľa mňa tlak od nás spotrebiteľov, aby tam boli naozaj všetky tieto látky uvedené, aby sme sa mohli rozhodnúť priamo v predajni, či výrobok chceme alebo nie. Čo ešte dôležité povedať je, že aj ekologické čistiace prostriedky môžu mať na sebe nejaké výstražné symboly. Veľmi často sa ľudia pýtajú alebo boja sa toho, že keď vidia nejaký ekologický prostriedok a je tam, že ja neviem, horlavé alebo žieravina a podobne, tak si hovoria, že to nemôže byť ekologické. To nie je pravda. Ide o to, že ten prostriedok je koncentrovaný. Napríklad aj eterické oleje, ktoré si dávate do prádla alebo práve nejaký perkarbonát a kyselina, môže byť vo vyššej koncentrácii a tým pádom vám môže poleptať pokožku. Preto aj s takýmito prostriedkami treba zaobchádzať opatrne a držať ich mimo dosah detí. Často nájdeme rovnaké látky, zloženia aj v kozmetike, aj v čistiacich alebo prácich prostriedkoch.
ale na týchto čistiacich prostriedkoch máme výstražné symboly, že to môže byť žieravé alebo problematické pre dýchacie cesty. To je kvôli tomu, že sú tu tieto látky vo vyššej koncentrácii, čiže tam už to riziko máme, kdežto v kozmetike vlastne tie koncentrácie sú nižšie, tá potencia je nižšia, tým pádom tam tie výstražné symboly byť nemusia. Sú aj produkty, ktoré sa používajú aj v potravinárstve, aj v drogérii, napríklad kyselina citrónová. A tu na to vždy spadá pod inú legislatívu. Pokiaľ je to potravinárska kyselina citrónová, tak tam sa sleduje iná čistota toho produktu, keďže je na konzumáciu. A pokiaľ to je určené treba na pranie alebo čistenie, tak tam už môžu byť niektoré nečistoty, pretože to nejde priamo do ľudského organizmu. Takže tam už tie symboly a tá koncentrácie sú úplne iné. Čo sa týka nejakého kvalitného prania, tak tu zase máme veľmi individuálne preferencie. Pokiaľ niekto je zvyknutý na prádlo, ktoré je veľmi voňavé, je žiarivo biele alebo jednoducho žiarivé, toto sa nedá úplne dosiahnuť možno ekologickými prostriedkami. A preto si musíme nastaviť tú laťku. Že keď sa rozhodnem, že chcem venovať viacej svojmu zdraviu, životnému prostrediu, tak možno sa musím zmieriť s tým, že niektoré moje oblečenie nebude úplne žiarivé. Alebo čo ja radím, keď sa ma niekto pýta v ekoporadni, je to, že povedať si, že fajn, tak 99% času alebo 95% času môžem prať v ekologických čistiacich prostriedkoch a potom mám niekoľko kúskov, na ktorých mi naozaj záleží, aby boli žiarivé, tak na tie si môžem kúpiť ten nejaký komerčný práci prostriedok, ktorý mi urobí tento efekt, ale ide o to, aby som ho používala čo najmenej často. Čo sa týka upratovania, to je trošku menej problematické ako pranie. Tu môžeme naozaj používať iba ekologické čistiace prostriedky, ktoré máme bežne v kuchyni, ako je citrón alebo kyselina citrónová, ocot, uzmieňovaný perkarbonát sodný, mydlo a ešte sa používal aj borax. Tieto všetky látky nám dokážu tú domácnosť aj vyčistiť, aj vydensifikovať do takej miery, koľko treba a preto tu by som nešla do žiadnych komerčných čistiacich prostriedkov. Ekologické čistenie je vhodné pre nás všetkých, ale špeciálne pokiaľ máme doma či už nejaké zvieratá alebo malé deti, ktoré povrchy naozaj oblizujú, stále sa ich dotýkajú, tak tu by som zvolila túto metódu. Plus, ako sme už hovorili, nejaké veľmi kvalitné mechanické čistiace prostriedky, handry, ktoré vám tie povrchy veľmi dobre vyčistia. Čo sa týka ekočistenia, tak pokiaľ som za celé tie roky sledovala vývoj, tak môžem povedať, že naozaj niektorí výrobcovia, ktorí hľadia do budúcnosti, sa už dopredu pripravovali na to, že niektoré látky budú zakázané alebo niektoré problematické látky sa jednoducho snažili nahradiť inými. A preto je dobré, aby aj človek sledoval, čo sa deje v tejto oblasti, čo sa deje v oblasti nových chemikálií. Niekedy tie výrobky postupujú dobrým smerom, tešíme sa z toho. Niekedy sú prípady, ako napríklad pri opalovacích krémoch, že sa objaví látka, ktorá vyzerá, že bude ekologická, že bude super. 1-2 roky sa používa a zrazu sa zistí výskumom, že je to hormonálny disruptor, preto sa musí z tej kozmetiky alebo z tých čistiacich prostriedkov niekedy stiahnuť. Preto ekologický spotrebiteľ musí byť, nesmie byť lenivý. Tak, ekologický spotrebiteľ nesmie byť lenivý, musí byť ochotný sa stále vzdelávať, pozerať sa naokolo, ale odmenou mu bude naozaj to, že bude zdravší aj on, aj životné prostredie. Samozrejme, nie každý má čas sa úplne podrobne zaujímať o to, že čo sa deje v svete potravín, upratovania a podobne, ale na to sú vymyslené napríklad pomôcky, ako sú ekoznačky, ktoré môžeme sledovať, nájsť si značku, ktorej dôverujeme. Pokiaľ je na nejakom výrobku, ktorý chceme používať, tak je to pre nás takým signálom, že áno, tak tento výrobok je minimálne lepší ako tie ostatné, alebo je priateľskejší životnému prostrediu. Čiže to je jedna z pomôcok. A ďalšia je, že sú rôzne organizácie, ktoré majú webové stránky, kde si dokážete veľmi jednoducho nájsť zoznam, čo treba z tej kozmetiky alebo v tom čistení určite nemá byť, alebo ktoré prostriedky môžete používať a dokonca aj ako. Je veľmi veľa videonávodov, takže stačí si takéto niečo pozrieť a je to pre vás jednoduchšie.